páči. Pozdravujem vás všetkých, vážení priatelia. Dnes ako som išiel do Bratislavy, o 12. hodine som sledoval isté médium, kde nás označili, že sme nejakí novonacisti. Ja si dovolím otvorene povedať, ja sa nepovažujem za novonacistu, som obyčajný radový primátor okresného mesta v Rimanskej Sobote, zároveň jeden z tých 70 000 občanov Slovenskej republiky, ktorým záleží na osude našej krásnej krajiny Slovenskej republiky. Vážení priatelia, dovolte, aby som vám odozdal pozdrav z jedného najchudobnejšieho regiónu Slovenska, z Gemera Malohontu. Áno, prichádzam z Rimanskej Soboty, kde skutočná miera nezamestnanosti dosahuje viac ako 35%. Áno, hovorí sa, že niečo na 25-26, ale verte mi, to je skutočne nie je pravda. Bohužiaľ, súčasná vládna garnitúra tomuto regiónu nevenuje pozornosť. Nerieši vyrovnávanie regionálnych rozdielov na Slovensku. Svoje sľuby si neplní. Sľuby si neplní už ani pri výstavbe diaľnice R2, o ktorom sa hovorí už dávnejšie v rámci celej Slovenskej republiky. Občania s hrôzou na Gemeri a Malohonte podpisujú petičné hárky, aby teda už konečne vláda sa zobudila, aby začali stavať R2, aby nám prepojili Zvolen Košice. Prečo nedošlo, pýtam sa, vlády Slovenskej republiky, prečo nedošlo k splneniu uznesenia prvej Ficovej vlády Slovenskej republiky číslo 804 z 26. septembra 2007, kedy v zmysle uznesenia vlády Slovenskej republiky uložila ministrovi dopravy spoločnosti telekomunikácií realizovať výstavbu rýchlostnej cestnej komunikácie R2 Zvolen Košice do roku 2012. No a po správe a informácia pána ministra dopravy, pána Počiatka, že R2 sa hodlá dostavať a ukončiť až v roku 2040, teda po 25 rokov, sa dozvedáme o ďalšej katastrofálnej správe o prerozdelení emigrantných kvót do jednotlivých štátov Európskej únie. S hrôzou sme sa dozvedeli, že naši europoslanci, ako to už bolo spomínané, je tu niekde aj na plagáte, pán Vladimír Maňka, Monika Fašiková-Beňová, Monika Smolková, Boris Zala za Smer sociálnu demokraciu, Eduard Kukan, Ivan Štefanec za SD-KUDS, Miroslav Mikulášek, Hanna Záborská za KDH, Jožef Naď z Mostu Híd a Branislav Škripek z Obyčajných ľudí. Ako zástupcovia našich občanov v Európskom parlamente hlasujú za prerozdelenie emigračných kvót i do našej krásnej vlasti Slovenskej republiky. Áno, vážení prítomní, ich hlas prispel k tomu, aby európske štáty boli zaplavované ďalšou vlnou emigrantov z iných neeurópskych štátov a treba tu ďalej povedať, že tým prispeli k tomu, aby tu začali sociálne a iné nepokoje. Osobne si neviem predstaviť, aby do nášho zaostalého a Bohom zabudnutého regiónu, kde miera nezamestnanosti miestami presahuje niečo viac ako 40%, a dokonca sú v našom regióne obce, kde pracuje len starosta a jeho sekretárka, aby prichádzali emigranti z cudzích krajín. Bohužiaľ treba povedať, že i vďaka našim európskym poslancom do našej krajiny v prvej vlne príde 785 imigrantov. Však za to sme tu, ktorí sa nachádzajú na území dneska Taliansko a Grécka. Je to len skutočne začiatok, ako povedal pán Kotleba. Teraz 800, o rok 8 000, možno, že o 2, o 3 roky 80 000. Komu to vyhovuje? Určite nie nám, ktorí tu momentálne sme.
Jednoznačne z tohoto miesta odkazujeme našim europoslancom, ako aj vláde Slovenskej republiky. Ďakujeme, neprosíme z tohoto. Takže ja vám ďakujem pekne za pozornosť. Želám každému krásny slnečný deň, i keď možno, že za pár minút bude pršať. A verím tomu, že toto zhromaždenie prispieje k tomu, aby konečne vláda Slovenskej republiky